radosti v takom krátkom časovom okamihu Petla privítal nový rok, už si ho môže byť a vyhrať Autoslide. Čo ešte sa im môže prihodiť? Pávo! Ale určite spokojnosť u všetkých, či Tomáša Orta, či veľmi veľká aj u Dana Pažického, ktorý sa takto lúči. Lúči sa, ja verím, že nie na toho, pretože minimálne fanúšikovia ho ešte uvidíme, ale potom si zrejme aj Dano chce dať prestávku. Pozdravujeme Tomáša, pozdravujeme Paťa Tušinského. Kompletnú šesticu finálových gladiátorov. Naozaj trošku možno nostalgicky si zaspomínať, veľká škola juniora šedivého. Gáno Pažický si myslím, že absolútne spokojný. Keď už som tu, tak veľmi ďaleko, tak ideme rýchlo vyzistiť prvé dojmy Romana Častorova. Roman, neúdi mi, prosím ťa. Tak bezprostredne po víťazstve gratulácia. Já jsem hodně spokojený, poděkoval bych fanouškům za dnešní fandění, slyšel se jich tady hodně. Jsem zároveň moc účastný, spokojený. Takže blahoželáme Romanovi, veľké víťazstvo. Veľmi úspešne vstúpil do roku 2010 Roman Častora. Budeme sa spoločne s ním tešiť ešte raz o jeho nastupní víťazov. Pre vás informácia, vážení diváci, že pomaly sa už pripravuje vyhlásenie výsledkov bezprostredne po dojazde finálovej jazdy